sme to dali. My sme dotiahli cez celý les 100-kilového zdena. Chalani, vy ste boli preč? Hej. Čo? A veď ty, čo sa tu váľaš? Akože ste nám nič nepovedali. Mama. To ste si museli hrknúť trochu víc, ne? Však sme mysleli, že sú s vami. Kde ste boli? Ale prenasledovali ma, lebo chceli ísť so mnou do obchodu. Pane Bože, tebe sa čo stalo, láska? Nič vážne. Poslouchejte vy dva, Magože, vy ste šli sami přes les, to vás klidně mohlo sežrat medvěd. No, medvědi v zime spia. Omyl, mladý muž. Medvede majú síce zimný spánok, ale keď sú hladné, tak sa môžu zobudiť a môžu byť veľmi nebezpečné. Áno, áno, a počuješ toto? A obidvaja okamžite do chalupy a tam si to vybavíme. Hej, počkajte. Chalani ma vlastne zachránili. Našli ma ležať na ceste s vyskočeným kolenom a na týchto vlastnoručne vyrobených saniach ma dotiahli až sem. Je to pravda, Gorko? Urobili sme ešte aj nás. No a urobili ešte aj nákup. Ježiši, dávaj pozor! Čo je? Čo je? Čo? Žiješ? Počkajte. Je to kolo skočilo naspäť. Ty nám chceš povedať, že sme ťa sem ťahali a ty si úplne v pohode? No nič mu nie je, ako nové. No, tak na tom přece nezáleží, chlapci. Důležitý je, že jste hrdinové. A toto je jakože celý den nákup?